Máš? No. Čaute, máme po tréningu a ja si idem spraviť rýžovú kašu. Dúfam, nájdem misku niekde. Tak, túto väčšiu. Takže rýžová kaša od BM Kávoviny. Si vymažeme. Máme si tam stovečku. Máme mimochodom po tréningu chrbátu. A pridal som k tomu ešte biceps. Takže máme tam 100 gramov. Takisto proteín od BM Kávoviny. Tento konkrétne po tréningu si dávam pistáciovú čokoládu. Prečo? Neviem. Proste tak mi to vychádza. Ty neškul za tým telefónom, vyzerá to hrozne. A proteínu si tam dám 30 gramov. Ok, tam 30. A na 100 gramov si dávam, respektíve na každú kašu si dávam približne 5 násobok. Chcem to trošku hustejšie, tak dám 4,5 násobok, takže na 100 gramov si dám 450 vody. Dúfam, že sa mi to tam zmestí. Dúfajme. Berám si vidličku. Či nás to robím do dozy, tak uvidíme. Ale asi sa to tam zmestí. Síce na knap, ale zmestí. 400. 450. 452. No. Žena ma zabije, lebo všetko zašpiním. Ale už prináša to svoje obete. No. Škoda, že mi vypadáva viac toho proteínu ako kaše. Nič, musím si to robiť do dozy, alebo si to nebudem robiť ja. Dobre, idem to zamiešať, potom vám ukážem finálny produkt, dobre? No, daj tam len tú pauzu. Po dlhom prehováraní o tom, ako to tu vyzerá a pár výhražných pohľadoch som sa rozhodol to premiestniť do tejto misky, kde to zamiešam. Ale nič nesmie výjsť na zmar. Takže takto. Pomiešame. Ešte zatiaľ to mi to vypadáva. Ale to pomiešané a utrem to. Tu sú vytierky. Utrem si misku. Ostatné sa uprace. Dáme to naspäť. Vidíte, ono sa to tam krásne zmestí. Problém je v tom, že sa to tam nezmestí naraz aj suchá kaša, aj dostatok vody. Ináč sa to tam krásne zmestí. Pointa toho, že teraz to nechystám deň dopredu, a chystám si to doma. No a teraz šup s tým do mikrovlnky, na minútu premiešať, na minútu premiešať. Zastav. A môžeš ísť aj tam naspäť. No. Takže upratať sa to tu ešte neupratalo. Samo to spraví až potom. Svieti mikrofón, aj toto svieti. Hej. Bliklo. No toto. No, takže tu máme výsledný produkt.
takáto fajná hustá kaša. To máme po tréningu. 100 gramov, 30 gramov proteínu a za chvíľu si zoberiem aj lyžičku. Super. Ešte ma čaká dneska jedno jedlo, to bude tvaroh s ovocím. Bude ti treba tú lyžičku? Bude mi ju treba, lebo potom to nezoberiem. Hej, zle sa to vyškrapká. Dobre, takže proteín BNK vo vini, rýžová kaša BNK vo vini a pred tréningom, po tréningu. Pred tréningom som mal 50 gramov, 30 gramov proteínu, 50 gramov rýžovej kaše, 30 gramov proteínu. A toto je po tréningu. Takže, čaute.